skúšam, či voňaš po gume alebo nejakej inej umeline. Neurážaj ma. Ja nie som primitívna bábka na nafúkovanie. Moja pokožka je svojím zložením rovnaká ako ľudská. Ja voniam ako mladá 30-ročná žena, ktorá vyšla spod sprchy, utrela sa a použila dezodorant. Pripomínam, že je reč o dievčati, ktoré bude každý deň také, ako by bol 14. deň po menštruácii. Teda musí byť dispozície na vášnivé sexuálne splynutie s mužom. No, toto v každom prípade vyskúšam. Som prvý muž, s ktorým budeš mať sex. Odpovedz. Si prvý. Teoreticky. Vykonali so mnou v laboratóriu test, ktorým testovali moju sexuálnu motoriku. Kto bol ten sviniar? Prečo ti to prekáža? Každý chlap chce mať predsa v spálni šlapku a v obývačke dámu. Zales, toto je jednoizbák. Tu je to v kope. Ja ti varím, ja upratujem a ty nie si spokojný? Ja som spokojný. Akurát by som mal rád troška pokoja, keď čítam noviny. Prečo nepočkáš s čítaním novín, kým odložím riad? A prečo musíš na všetky moje otázky odpovedať 3 svojimi? Pretože hľadám logické vysvetlenia procesov, ktoré sa medzi mužom a ženou odvíjajú. Že život nie je logický. A najmä nie to, čo sa odohráva medzi mužom a ženou. Prečo nie? Lebo! Som naprogramovaná tak, aby som ti v takejto chvíli ponúkla sex. Muži sú jednoduché bytosti, pre ktoré je sex vždy na prvom mieste a to vám vždy pomáha vylepšiť náladu. Urobím všetko, čo treba, aby si bol šťastný. Ďakujem. Nemusíš mi ďakovať, ja som na to naprogramovaná.